Ja si myslím, že Martin by mohol byť ten človek. Gejovia, lesbičky, transgender osoby a bisexuáli na celom svete 1000 rokov, takmer vo všetkých kultúrach, zažívajú útlak. Sú trestaní za to, že sa narodili iní ako väčšina spoločnosti. Nie sú trestaní za to, že by niekomu ubližovali. Nie sú trestaní za to, že by neplnili spoločenské normy v tom, že majú byť súcitní k ostatným ľuďom a že majú sa správať tak, aby nikomu neškodili. Sú trestaní len za to, že nechcú žiť muž a žena, ale proste chcú žiť inak. Ono je to už dôležité niekoľko desiatok rokov a stále sa k tomu nikto nemá v takom tom pravom slova zmysle. Ono tam v podstate nie je ani o čom tak extra filozofovať. Tá základná nejaká mustra toho celého je, sa dá vyjadriť jednou vetou, a to je, že tu skupina ľudí, ktorá nemá rovnaké práva, ako má ten zvyšok ľudí v tých konkrétnych životných situáciách. A ja sa pýtam, kde potom je to napĺňanie všeobecných ľudských práv, o ktorých tu pán kolega Hrušovský hovoril? Kde potom je ten rovnaký meter na všetky skupiny obyvateľov bez ohľadu na ich vyznanie, rasu, sexuálnu orientáciu alebo národnosť? My, liberáli, nemáme problém teraz podporiť, a to hovorím za celú stranu SAS, rezolúciu, ktorá vystúpi proti násiliu páchanom na kresťanoch, tak aj kolegovia ostatní v parlamente v budúcnosti nebudú mať problém pričiniť sa k tomu, aby aj ostatné ľudské práva tu na Slovensku boli naplňané tak, ako to kážu medzinárodné dohody, deklarácia ľudských práv a základné dokumenty EÚ, ktoré tiež citoval pán Hrušovský vo svojom prejave. Voľte číslo 9 na kandidátke SAS. Som Martin Poliačík, hrdo jedným z vás.